sen je každého osobná vec. Každú cestu, ktorú si zvolíš, máš vlastne svoj sen. Už od malička každý má, si myslím, že ten svoj vysnívaný sen byť napríklad futbalistom, tým hokejistom, policajtom alebo iné hociaké povolanie. A už od začiatku to je tá vízia do budúcna, ktorú by si chcel splniť alebo teda aspoň skúsiť za tou cestou ísť. Nie vždycky to je teda tá jednoduchá cesta. Je to vždycky komplikované. Nie je to až také ľahké byť ten slávny alebo dobrý. Vždycky je to o niečom dlho vyvíjajúcom. Ja som teda svoju záľubu, mimoriadnu záľubu našiel v motošporte a rozhodol som sa teda, že by som chcel byť automobilový pretekár. K motošportu som sa dostal vďaka otcovi, ktorý jazdil dlhé roky. Vtedy som si uvedomil, že vlastne je to niečo krásne, niečo úplne úžasné, proste ten adrenalín. Wow, proste jednoducho nádhera. Šport, ktorý ma fakt zaujal hneď v tej sekunde, keď som si pozrel tie otcové videá. Ako to pomaličky išlo, ten môj kolobeh života do tých 14 rokov, tak sa mi podarilo teda konečne po dlhom čakaní posadiť sa do pretekárskeho auta. Na majstrovstvách Slovenska automobilu do vrchu v Oržanoch v roku 2016, čo bola pre mňa maximálna výhra, ako som v živote mohol dosiahnuť, a už vtedy som mi splnil sen. A musím fakt poďakovať otcovi, že ma dostal tam, kde ma dostal, a bez neho by som bol vlastne nikto. Lebo fakt mám po ňom, dúfam, ten talent a uvidíme, čo bude ďalej. Moji rovesníci robia fakt také veci, ktoré vždycky pre mňa nie, že boli nezaujímavé, ale bolo to pre mňa také dosť nereálne, že toto nie je tá cesta, ktorú som ja si vybral takedy dávno, ešte pred tým, ako keď som bol menší. A teraz prichádzam na to, že to bola tá správna cesta, že to nebolo len také nič nerobenie. Čiže bolo to pre mňa to najúžasnejšie, čo mohlo byť, a vyskúšal som si to, čo ma vlastne celý život naplňalo, a toto keď som si to proste vyskúšal, sadol som si vlastne do toho auta a už odštartoval, tak to proste bolo ten najlepší a najúžasnejší pocit, aký som v živote mal. Tento pocit je niečo neuveriteľné a preto by som ho doprial každému jednému, či je bohatý, či je chudobný, či aké má zamestnanie, či také proste nech si splní ten svoj sen. Lebo to je to najviac, čo asi môže človek mať, a byť proste šťastný v tom, čo robí. Chcel by som poďakovať všetkým, ktorí mi pomohli na tejto dlhej ceste, takže obzvlášť rodičom a rodine, ktorí ma držali tam, kde mám byť, a posúvali ma ďalej. Všetkým kamarátom, priateľom, spolužiakom, ktorí ma tiež svojím spôsobom podporovali, a preto im chcem veľmi pekne poďakovať. Taktiež by som chcel ešte poďakovať jednej organizácii menom Planéta pohybu, ktorá mi dala veľmi veľa v poslednej dobe, a týmto pozdravujem celú planetku a hlavne ľudí, ktorí sú najvyšší, čiže BIOS a Baja, takže vás tiež zdravím a ďakujem veľmi pekne fakt všetkým, čo si pozreli aj toto video. Bo vlastne vďaka vám som tam, kde som, a bez vás by to nebolo ono. Ďakujem.